O tom, že múry Kežmarského hradu zápasia s vlhkosťou, sme vás informovali len nedávno. Teraz vám ukážeme, ako si na hrade vedia poradiť aj s iným živlom, a to s ohňom. Ja som im nahlásila o 9:00, že sme spozorovali stúpajúci dým v severozápadnom trakte hradu. Telefonát bol akceptovaný a následne ani nie do 5 minút prišli na dané miesto samotní požiarníci. Veliteľ zásahu seku 2, tu veliteľ zásahu, u teba to ako prebieha likvidácia, príjem? Určite o mnoho desivejšie by to vyzeralo, keby náš hrad začal horieť. Zatiaľ však obavy mať nemusíte. Vidíte iba zábery z požiarného cvičenia. My sme sa inšpirovali požiarom hradu Krásna Hvorka a keďže v našom meste je takisto hrad, rozhodli sme sa overiť si naše možnosti hasenia v prípade nejakej udalosti. Nižšia technika do hradu vošla, vyššia a paradoxne aj novšia ostala stáť pred bránou. Môžeme byť však pokojní, plány a postupy hasičov sa osvedčili. Nevyskytli sa žiadne problémy, ktoré by nám nejak poukázali na to, aby sme ten námet nejak menili. Riaditeľka múzea sa nad tým, že by národná pamiatka začala skutočne horieť, ani nezamyslela. Avšak keby k takému niečomu došlo, tak môžeme sa plne spoliehať na ich zručnosť, schopnosť a na ich praktické skúsenosti, ktoré majú. Uvedomuje si, že v hrade sa nachádzajú hodnotné pamiatky. Do popredia však vždy kladie návštevníkov. Na prvom mieste sú tu ľudia. Pokiaľ by sme mali tu turistov a návštevníkov, tak v prvom prípade by bolo nutné evakuovať ich. Veliteľ zásahu však aj napriek úspešnému cvičeniu verí, že nikdy ho nebudú musieť vykonávať na ostro. Dúfam, že nikdy v živote to horieť nebude.